Je tu Jasmina, Rúža, Sebastián, Adrián, Adka, Margita. Ideme hrať schovávačku a každý jeden z nás ide sa skryť a každý má svoj telefón. Každý má svoj telefón a musíme spievať tú pesničku Entetiky. Takže kúkajte sa, pozrite celý. Harbaj. Entetiky. Entetiky, dva špelíky, vykukujú Ameriky. Amerika vyduchá, spadne do fúka a tam boli hráčky, spadlo do hráčky. Raz, dva, tri, ty si prič. Takže prišla som sa skrývať, lebo hrajeme schovávačky a Ruženka nás hľadá. Idem. Takže idem sa skryť, takže počkajte. Takže som tu, ale idem sa skryť. Hej, však ma nevidno, hej. Takže my sa uskryjeme. Aha, tu je počtu. To ideme hľadať. Takže idem sa túriť. Ojej, taká! Aha, tam je, počkajte. Hľadá. Dá. No, takže, však nevidno ma, hej. Piči. No. Takže prišiel som sa tu skryť, ale nevidno ma, lebo nie je tu elektrina. No, takže uvidíme, či ma bude nájsť, alebo nie. Schovávaj sa. Pozrite, tam je. Jasminu mám. Prišiel som, počkajte. Našel ma. Takže už našla nás, takže už nič. Takže už našla nás, takže ideme tam. Našla. No vodino. Už sme tu. Aj Sebastiana našla, ale len išla s ňou, lebo ona sa bojí, jak keby bola ciktiča Jori. No, a my sme tu a čakáme. Takže ideme už dvaja, lebo sme kamošky. A ideme dvaja hľadať Adinku, lebo išla sa niekde skryť. Ale ona je akože momentálne postižená, preto má stresy. Tak preto nejde sa sama. Aha, tam. Takže už sme našla. Mám aj ju. No, takže našli sme aj Andreju Brivu. Počkaj. Hej! Našla ťa, takže poď von. Choď stať, jo? Nechoď sa stať. Našla ťa. Dobre. Vyhrala ona. Vyhrala Andreja, čus. A teraz ideme po 3. Ne, po 3, po 2. Po 2. Po 2, že budeme... A napríklad podľa pramedeku tak aha. No takže ideme od začiatku robiť. Nie, čo normálne. Mekra Entetiky, dva špelíky, vykukujú Ameriky. Amerika rybotá, spadlo dedo do kúta. A tam boli hráčky, spadlo do šliačky. Raz, dva, ty si prič, oni dvaja. Budeš si kameroval, lebo mňa už nejde. Dobre. Takže ideme sa skrývať. Jaj. Takže sme tu v bytovke. A prišli sme sa tu skryť, aby nás nikto nevidel, takže dúfame, že či nás bude nájsť. Áno. No sme tu pri Kašukej, dvere Kašuky. No takže prišli sme tu. No, padli na nás, ale ešte nevieme, že či nás bude nájsť. Takže ideme sa skrývať a budeme vidieť, či bude náš. Či bude náš. Teraz budú nás hľadať Jasmina a Andrea. Andrea byla.
No takže ideme sa skrývať. Poď tu. My Prišli sme sa skrývať i schovať, nie, skrývať. ideme Tereska. toto robiť. No, Genas. I sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Už ideme, Muža, nemusíme. Genas. Genaša je 7, 8, 10, ideme, 9, no dobrý deň. 10, 11. I keď sme... Už môžeme ísť na písomnú. 13. No a ideme na to. Takže ideme. počkaj. Ideme najprv počkaj. Kádeme na kákana. Ne, počkaj. Môj počkaj. Kážem sa rado. Kaj? Našli nás, lebo to tam mala je taká, že povedala mamku, že kde sme. No našli nás, takže ideme tam. A budeme pozerať, že kto vyhrá. Aj, kurva. Tu meni mačan kódy. Hej! A kde išlo oni? Ideme ich hľadať, nie? Aj tie halejáka nemá nič. Kaj. Bude nice. Takže dúfame, že vyhrajeme. Aspoň tentokrát. Takže trošku pozastavíme video a potom uvidíme. Ozveme sa vám, či nás bude nájsť. Budú nájsť, no. Takže čus. No, takže ideme momentálne, sme v bytovke, ale ideme vonku uvidieť, že či ich našli, Aďu a Margitu. A však to nie. Tu asi nie. Dnes. No a takže tešíme sa, že či nás budú. Takže našli nás. Takže čus. No takže sme vonku už. Tešili sme sa, že budeme. Sme poslední. No možno asi aj sme poslední. Takže uvidíme, že kto vyhrali, či my dvaja, alebo Aďa aj Margita, ale dúfam, že asi oni vyhrali, lebo nenašli ich. Uvidíme. No takže uvidíme. Ozveme sa vám, keď budeme pri slúb. Čiže čakáme tu, že kto... Pusítime a pozeráme, že kto vyhrá. No takže čauke. Takže našli sme ich všetci a teraz ideme ešte. A ideme ešte robiť. Kto ide pikať? Oni, ne? Hej. Tak poď. Rýchlo. Však no. Takže ideme na to. Kto? Čaká, tam sú. Sem. Samonka, Kati. Oni tam sedia. Oni tam sedia ako bezdomovci. Oni, ne? Hej. No. Tá jej babka, Tereska, nám pekľu laču, aby sme išli za kľúč a jej parste do pokleja. No a oskerđu rozmarđu Zaru, kaj Zaros, kaj pravda Zaros. Rozmarđa. No, takže oni povedala jej babka, aby sme išli po jej kľúč, lebo nechali sme u nej, ale oni tam boli dole, tak kľúč nezobrali si, lebo im, neviem, asi im jebe, akože nič zlom. To sa ospravedlňujem, takže uvidíme.
Takže zobrali sme kľúč a teraz odnesieme jej bábke, aby si otvorila dvere, aby si išla ľahnúť, lebo jej ťažko jebe. Jo. Ale dúfam, že jej nebudú počuť ten video. Tak že budú počuť. Aby sa aby nevedela o tom, že o nej rozprávam. No ale nie tak myslím na zlom, ale na dobrom. Lebo viem, že je postižená. Ale pani Tereska, vy vidíte, že to ona rozpráva, ale ja opakujem od nej. Teresko, tu žádné, preto ty čekavka napínavá. Pomyšľnou odajoj do doma. Na počátku. No, takže uvidíme. Majte sa. No, takže sme vyhrali, tešili sme len na to, aby sme vyhrali. Ticho, ty buzer. No, takže tešíme sa. A na budúce bude lepší video, ako teraz, lebo teraz sme postižení. Nevieme, čo robíme v tej situácii, lebo vypadni. Lebo v tom momente je taková taktika. Nechcelo sa nám aj v osade je mŕtva žena. Držíme smutok, ale akože my nie, lebo nám nič nie je. No, takže do konca videa sa pozrite a tešte sa ešte na ďalší. Čaute. A na budúce bude lepší video, ako teraz, lebo teraz sme postižení. Nevieme, čo robíme v tej situácii, lebo vypadni. Lebo v tom momente je taková taktika. Nechcelo sa nám aj v osade je mŕtva žena. Držíme smutok, ale akože my nie, lebo nám nič nie. Takže do konca videa sa pozrite a tešte sa ešte na ďalší. Uvidíme sa! Baví nás. Baví nás. Skončili sme hrať.